Tak, vítam vás u môjho ďalšieho listovania. Je to trošku tak po dlhšej dobe, ale mám tu na novú knihu, ktorá mi práve prišla. Ešte som ju nelistovala, chcem sa s ňou podeliť s vami, lebo som videla z nej iba pár obrázkov. Veľmi sa mi páčila, tak som si povedala, že si ju teda objednám, hej, urobím si tú radosť, keďže o chvíľku mám tie narodeniny. A no, snáď už bude mať dosť, no dúfam. Nemôžem už toľko toho si kupovať, lebo nestíham to ani maľovať. Nemám teraz toľko ani čas na to. Akurát si prerábame doma kúpeľňu a je toho tam teraz dosť, takže nemám na to kreslenie toľko času. No, ale teraz o tej knihe. Je to klasika moja obľúbená Hachette Heroes, sezónna omaľovánka, je tu 100 obrázkov, je to kniha, pevná väzba, budete vidieť aj hrúbka celej knihy, takáto. No a ideme si teda pozrieť, aké obrázky sa v nej nachádzajú. Stála nejakých 27 eur aj s dopravou. Papier je taký, ako Hachette Heroes robí, čiže kvalitný. Na začiatku máme len nejaké inštrukcie. A už nám tu krásne začína sezóna, čiže jeseň, moja obľúbená. Jeseň je krásna, farebná. Takže tu nás sa určite vyhrám. A pozerám, no, obojstranné. Sú obojstranné obrázky, čiže maľovanie s pastelkami, s akrylovými fixami. Ale alkohol markery by som nepoužívala, lebo nie je až taký hrubý ten papier, že by to neprerazilo. No, takže tu mali sme 101 Dalmatincov, to je Alica v krajine zázrakov. A musím trošku si posunúť, lebo mi tu vadia tieto fixy. Dobre. A zvonilka sa mi zdá. Princezna Bella. Mickey. Páči sa mi, že tie maľovánky sú cez celú stranu. Je to taká A4-kový formát teda. No a krásne zatiaľ obrázky. Také rozkošné zvieratka, princezné. No je žabia princezna, Mulan. Monster Seron, no toto je halloweenské, to bude teraz tematické teda. Aj toto, Mickey. Pocahontas, Minnie. Tuto napríklad rozprávku som ešte nevidela. Musím to napraviť, si ju pozrieť, lebo dosť akože o nej píše, že je pekná tá rozprávka, taká poučná. A máme aj Frozen, Ľadové kráľovstvo, Ratatouille. No ale zatiaľ, čo tak pozerám, tak vyzerá skôr taká jesenná byť. Viac. Auta. No, Aladin. A toho Aladina, konkrétne len toho tu nás, mala v maľovaní podľa čísel. Zerám, že už tu je zväčšená tá stránka. No tak táto bude krásna. Kvietočky, rúžičky. No, toto bude tiež pecka.
No ako hovorím, už mám teda tu ich dosť týchto. Už sa snažím aj konečne nejaké dokončiť. Lebo mám len rozpracované všetko. Všetky tie knihy a ani jednu nemám domaľovanú, ale tak keď som začala len toho roku, čo by som chcela. A ja sa snažím opatrne akože aj maľovať, že by som tam nejaké chyby nenarobila, že by mi nebolo potom ľúto za tým obrázkom, že som ho pokazila. Čiže si aj malujem vtedy, keď mám na to chuť, náladu a čas. Hlavne čas. No. A bude tiež pekná. Tu už nám začali skôr také tie jarné, letné a Vianoce. No, už fakt sa musím akože krotiť v týchto omaľovánkach. Akože vybavenie už mám na to, že nemusím si nič také teraz dokupovať. Ešte som si akurát objednávala väčšiu sadu tých olejových pasteliek soft od teraz neviem, či to bolo Marco Raffine alebo čo som si to objednala. Hlavne na tie pozadia, lebo ja nerada tie také väčšie, čistejšie plochy kreslím pastelkami, lebo je to tam potom vidieť. Ja to ešte neviem takto spracovať. Tak radšej na pozadie používam suchý pastel alebo tie olejové pastely. Ale tiež mi chvíľku trvalo, kým som prišla na to, ako sa tie olejové pastely používajú. Aj videla som video od Martinky. Takže jej ďakujem, že mi ho ešte poslala ten odkaz na ňo. Že som vedela teda, ako začať pracovať s tými olejovými pastelkami. Tu nám má trošku, neviem, no také škulavé oči tu má trošku. Nejaké zlé spracovanie ju urobili. Nevadí, však to sa môže ešte dorobiť. Ale ináč, akože oni od Hachette Heroes si dávajú ako celkom pozor na tie také detaily. To ich musím pochváliť, že nemajú odflaknutú tú prácu. No. Mám rada jesenné a tie letné. Tie letné tiež budú krásne, farebné. No, to sa mi páči. A presne tu použijem, teda na to pozadie, okrem kvetov, tam presne použijem ten suchý pastel, to bude ideálnejší, lebo olejové, no neviem. Nie s tým, že si tie kvety najsám prv pozakrývam tou tekutou gumou, ale neviem, tá tekutá guma je skôr na tie akvarelové farby.
som ich skúšala akože, som to skúšala akože použiť pri olejovom, ale no, potom ju dávať dole, to bol tiež zážitok, kým som ju dala dole, tak som si aj všetko dookola pofarbila. Ešte chvála Bohu, že sa to dá zachrániť, premaľovať. No a tu máme, vám to otočím takto. To sú pohľadnicové, áno. Sú také pohľadnice na maľovanie. No, to sú prakticky aj tie obrázky, čo sú v knihe, len v menšom, no. Akože papier nie je taký ako na tie pohľadnice. Mohli aspoň pri tých pohľadnicách dať ho tvrdší a po prípade dať tu na to prerušovanie, že si tu môžete tú stránku aj odtrhnúť, zostrihnúť a po prípade zalaminovať alebo poslať niekomu, neviem. Ale takto, iba to nechať na takom papieri. No. Dobre, tak. To už je posledná stránka. A tu pozerám, že originál cena. Ja som kupovala cez najlacnejšie knihy.sk. Oni predsa len objednávajú to z toho zahraničia. Originál, keby ste boli v tom Francúzsku, tak tam si to kúpite za 16,95. No a ja hovorím, ja som tu mala, ja som platila aj dobierku, ale s dobierkou to vyšlo na tých 27 eur cca. A myslím si, že pekná akože. Mne sa páči táto kniha. Mám ďalšiu teda do zbierky. A som spokojná. No. Tak, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, hoďte mi tam like, odber. Môžete si dať aj do komentu, že či chcete v najbližšej dobe z tejto knihy vidieť nejakú tú maľovánku, alebo môžem pokračovať vo svojom. Teraz mám rozpracovanú 300 koloriáž. Ďalší obrázok. No, uvidíme, kedy ho dokončím. Zatiaľ som tak cca v nejakej polke. Ako hovorím, treba na to čas. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Majte sa krásne. Čaute.